Ahojte, takto nám tu krásne zapadá slniečko a ja vám chcem predstaviť, čo sme dnes, včera a dnes všetko urobili. Tak poďte so mnou do nášho krásneho romantického foliovníka. Takže záhony z červeného smreka, z takých odreskov, sú už skoro hotové. Už sme tu nanosili drevinu a túto hlinu. Na vrch pôjde ešte slama, hnoj a ornica a kompost. Takéto krásne záhony, vodná nádrž a v strede krásny kruh zo starých tehal. Ale aj so zapadajúcim slniečkom sa u nás ešte pracuje. Za mnou uvidíte, ako sa sadia stromy. Tak poďte so mnou. Takže tu sa sadí živý plot, rýchlo rastúce stromy na palivové drevo a ako záveterná strana, aby nám tu na pozemočok nefúkalo. A ideme sa pozrieť bližšie k našim pomocníkom. Moja krásna sestra Gabi pomáha. Ďakujeme. Takéto stromčeky. A Tomáš už tam kultivuje pôdu. Samozrejme, že musíme mať správnu džurku na správny kolík. Alebo správny kolík na správnu džurku?